Necháral na veľmi zlom teréne, už jak sme prišli na štadión, tak nás to prekvapil terén, ktorý nás tam čakal, bolo to úplne ihrisko, betón, hrbolaté, takže hovorím, nestal dneska proti nám len super, ale ešte aj ihrisko, to nám znemožňovalo nejakú súvislú kombináciu, ale chlapcu sa upokojoval, že kvalita je na našej strane a že nám trpezlivou hrou sme sa snažili rozhodnúť ten zápas už v prvom polčase, čo nám nepodarilo, zadovali sme šance, ale hovorím, som im povedal hlavy hore a kvalita je na našej strane a určite tá šanca príde, ktorú premeníme a tak sa aj stalo. Hovorím, Dušan Miškovič dostal krásnu loptu pred Vlasiu, ľavačku trafil do šibenice. Hovorím, ten zápas, potom ešte tam boli také pološance, ale prakticky celý zápas sme mali prevahu a úvnohlo sme to už dotiahli do víťazného konca. Takže hovorím, pre nás je to dôležité víťazstvo, či už z tabulkového postavenia alebo z toho bodového, že sme sa trošku posunuli vyššie a hlavne hovorím aj chalani sami cítia, že tá hra není zlá, už konečne aj tie šance, ktoré prišli, tak aspoň jedna z nich sa premenila a veríme ďalej, že ono to pôjde.